dramatické vodnopólové finále. Gymnastické nádeje v handlovej. Nádej na záchranu ešte trvá. Prvý zápas finálovej série najvyššej vodnopólovej ligy medzi KVP Nováky a Sláviou UK Bratislava priniesol v riadnom hracom čase remízu a rozhodovalo sa preto v 5-metrových rozstreloch. Tie zvládli lepšie hostia z Novák a ujali sa vedenia v sérii hranej na 3 víťazstvá. Nasledujúce dva zápasy sa hrali v Novákoch v piatok a v sobotu 29. a 30. mája. Piatkový zápas sa začal lepšie pre hostí z Bratislavy. Strelili prvý gól a aj prvá štvrtina skončila v ich prospech 2-1. Druhá priniesla vyrovnanie Novák a tak sa po polčase začínalo za stavu 2-2. Rozhodujúcou pre výsledok bola tretia štvrtina, v ktorej si domáci hráči vybudovali dvojgólový náskok a vyhrali ju 3-1. Na ofenzívu Slávie dokázali nováčania odpovedať v poslednej časti rovnako gólom, preto po vyrovnanej štvrtine 3-3 zostalo víťazstvo a bod do série v Novákoch. Zápas priniesol mnoho osobných súbojov, nespokojnosť s rozhodovaním v bazéne aj v hľadisku. Gólman Michal Gogola neskrýval rozhorčenie po zápase. My sme radi, že sme vyhrali. Marek Tkáč odkutnutý z prsta. Ja mám oko vypichnuté pomalými a oni si tu budú ukazovať vylúčenia hen taký dolce. My sme radi, vyhrali 2-0, vyhrávame a zajtra to chceme ukončiť. Skončilo, lebo to takýto vodné polo. To, ak majú takto svinský hrať, tak to nemusíme nastúpiť, lebo zdravie je prednejšie ako nejaké vodné polo. Hneď na druhý deň sa hral tretí zápas a v ňom videli diváci už vodné polo, hodné finále. Domácim stačilo vyhrať tento zápas, aby sériu a titul oslávili doma v Novákoch. Nervozita im však zväzovala ruky, nohy, čo pokojnejšie hrajúca Slávia dokázala využiť. Dva góly kratochvíľa dostali hostí do vedenia, na tie ešte odpovedal rovnako dvomi gólmi Maroš Tkáč, ale Ďurči zariadil polčasový výsledok 3-2 pre Bratislavu. Tretia časť bola gólovo vyrovnaná a tak sa za stavu 5-6 začala posledná časť. Hostia si stále držali gólový náskok. 5 sekúnd pred koncom zápasu však dokázali nováčania Zaťovičom vyrovnať na 7-7. Nasledovali penalty podobne ako v prvom zápase. Už prvý hod domácim nevyšiel, ale pomohli aj hostia a stav sa vyrovnal. Dráma sa dostala až ku 7. sérii. Domáci stehlík svoj 5-metrový hod nepremenil a tak sa z víťazstva radovali hostia z Bratislavy. Tieto play-off zápasy sú ťažké, či už na psychiku, či už na tú kondičnú prípravu. Tí chlapci majú jeden zápas po druhom, je toho veľa. Zase boli sme na koni, viedli sme, zase vrátime sa, teda Nováky dali pár gólov, vrátili sa do hry, proste pravíme kopec chýb, ale našťastie dneska spravili aj Nováky chyby, ktoré sme teda dokázali využiť, potom zase my. No, tie penalty, tam není čo hodnotiť, je to vabank a dneska to vyšlo lepšie pre nás. Prečo sme dnes prehrali? Sa nám trese viacej ruka. Jednoducho bola väčšia nervozita na našich rukách, možno sa na ktorých chlapci zlakli to, že by sme dneska ukončili sériu finálovú. Proste je to finále, je to tam možno taká emócia a väčšia zodpovednosť a za ktorým chlapcom sa vyložené tresla ruka, bola tam vidno na našej strane nepokoj, nekľud. Dnešný zápas by som povedal, bol najviac vodnopolovejší, lebo Bratislava nehrala pekné vodné polo, nám tam dostrelili 9 čiapok, piatkajší zápas hrala veľmi agresívne, dneska hrali viac menej vodnopolovejšie a vidíte, že sa im to asi uplatilo, lebo vyhrali ten zápas. Slávisti upravili stav série. Po treťom zápase je to 2-1 pre Nováky. Štvrtý zápas sa hrá v stredu 3. júna v hlavnom meste. Prípadný piaty opäť v Novákoch v piatok 5. júna. Klub športovej gymnastiky Handlová usporiadal poslednú májovú sobotu druhé kolo slovenského pohára kategórie C v športovej gymnastike. 104 dievčat od najmenších až po ženy zo 14 klubov Slovenska si vybojovalo v kvalifikáciách z celkového počtu 261 gymnastiek účasť na tomto podujatí. Podujali sme sa na organizáciu tohto preteku my v Handlovej a nerobíme to poprvýkrát. Už niekoľko rokov sa tu stretávajú dievčata z celého Slovenska a myslím si, že sem aj radi chodia a máme tu ozaj dievčatá od Košíc až po Bratislavu. Nie len dievčatá, ktoré pretekajú, ale sú tu ich trenérky a samozrejme za každý klub je tu minimálne jedna rozhodkyňa, takže tu máme veľmi veľké zastúpenie rozhodcov, čo som veľmi rada, že na takýchto pretekoch, ako my máme, nie je problém práve s rozhodcami, čo občas býva. Náš región reprezentovali dievčatá z klubu športovej gymnastiky Handlová a z Elánu Prievidza. Prievidžanky štartovali v žiackých kategóriách, domáce handlovčanky aj v juniorkách a ženách. Dievčatá z nášho regiónu sa predviedli v dobrom svetle. V súťaži družstiev skončili handlovské gymnastky na druhom mieste, prievidzky Elán na mieste piatom. Na preskoku, kladine, hrazde a prosných ukázali dievčatá svoje umenie primerané ich veku a schopnostiam. Zatiaľ som obstala celkom dobre, ale ten preskok bude asi ťažší.
Čo sa týka úrovne, v tejto kategórii C musím povedať, že je z roka na rok vyššia, a čo nás veľmi teší, lebo niektoré tieto dievčatá by mohli kľudne konkurovať i na vyšších súťažiach a pevne veríme, že toto ich tak naštartuje a uvidím ich aj v kategórii B a v kategórii A. Nad regulárnosťou pohára dozerala delegátka Trnavčanka Alexandra Ondrejková. Úroveň pretekov tým, že postúpilo vlastne už len tých najlepších na každom náradí 12 z toho predchádzajúceho kola, takže tá úroveň je, myslím si, že na dobrej úrovni, na to, že je to gymnastika pre všetkých a že dievčatá trénujú 1-2 krát do týždňa. Myslím, že tá hrazda je taká, čo sa týka akože v rámci možností, ale inak veľmi pekná je kladina, prosne sa ucvičí na hudbu, takže myslím, že to už spĺňa také parametre tej športovej gymnastiky. Handlovské kolo nebolo posledné. Bude ešte jedno kolo na jeseň. Myslím, že bude zase Prievidza Handlová a potom vlastne 28.11. budú majstrovstva Slovenska, kde dievčatá postupia z týchto troch kôl. Okolo 32 pretekárov, to bude samozrejme tých najlepších z každej kategórie a bude to v Bratislavi na Interi. Záver súťaže sa blíži, zostávajú len dve kolá a junioru Kanianka ešte stále tlie nádej na záchranu. V 28. kole 4. ligy Severozápad hostila Kanianka tým z prvej elitnej štvorky, T.J. Kovo Beluša. Zápas rozhodli domáci hráči už v prvom polčase. Prvých 30 minút zápasu im stačilo na 3 góly, na ktoré dokázali favorizovaní hostia odpovedať až v závere polčasu jediným gólom. Najskôr sa presadil gólovo domáci Gajdoš už v 13. minúte. Druhý gól padol už o 4 minúty z kopačky Baláža. A tretím strelcom domácich v prvej časti hry bol v 29. minúte Babašta. Spomínaný jediný gól hostí dosiahol nový sedlák 2 minúty pred záverom polčasu. Aj v druhej časti zápasu pokračovali domáci futbalisti vo výbornom výkone. Dvojgólové vedenie si pozorne strážili a v 66. minúte ho ešte vylepšil Kôstka ukážkovou hlavičkou po centri Gajdoša. Domáci odohrali svoj najlepší zápas v sezóne. Škoda, že podobné výkony neprišli skôr. Ich záchrana je možná, ale nie je iba v rukách hráčov juniora. Pomôcť im môže v prípade, že posledné kolá zvládnu za 6 bodov, zaváhanie tímov podobne ohrozených zostupom. Povinné víťazstvo FC Baníka HN sa nerodilo ľahko. Na pôde posledného tímu tabuľky jednoty Sokol Chochol na Velčice sa na prvý gól lídra súťaže čakalo až do 70. minúty. Autorom gólu bol Zelenický a aj druhý hráč patrí do kategórie skúsenejších. Braňo Obžera, podobne ako vo viacerých zápasoch Hornonitranov, prišiel na ihrisko v 68. minúte a dokázal opäť streliť gól. Baníci si cenné 3 body pripísali na konto a už ich len malý krôčik delí od postupu do tretej ligy. Slovenská federácia karate a bojových umení usporiadala v Pezinku 30. mája majstrovstvá Slovenska v karate detí a mládeže. Najúspešnejšou bola Lukrécia Lahká, ktorá si odniesla 5 medailí. Majstrovstvá boli aj prípravou na majstrovstvá Európy VUKF v Belgicku. V sobotu 30. mája sa v Bratislave konal 19. ročník Slovakia Youth Open 2015 aj ako Európsky pohár mládeže. Karatisti športovej školy karate pri centre voľného času na podujatí, ktorého cieľom bola aj príprava na blížiace sa majstrovstvá sveta v Indonézii, samozrejme nechýbali. V kata družstvách junioriek dominovali Brázdová, Bačíková a Merašická. Potešujúce je, že nechýbalo veľa a finále mohlo byť prievidské. Oboňová, Jakubechová, Struhárová sa zastavili až na bronze. Prievidské ale bolo finále junioriek. Stretli sa tu Bačíková s víťazkou Brázdovou. V kadetke dominovala Nikoleta Merašická, v kumite Romana Árvová skončila druhá. Tretie miesta obsadili starší žiaci Lukáš Loch, Alexander Lichner a mladšia dorastenka Nikola Jakubechová. Mladší žiak Adam Halaška získal v kata striebro a v kumite bronz.